Občianske združenie Krokom k zdraviu uvádza minisériu Pohlavné choroby. Ahojte. Ako sme si povedali, pohlavné choroby sú infekcie, ktoré sa prenášajú najmä pohlavným stykom. Niektoré z nich môžu dlho prebiehať bez príznakov, no ak sa objavia, treba rýchlo vyhľadať lekára. Poďme sa pozrieť, ako ich spoznať. Chlamídie a kvapavka často prebiehajú bez príznakov, no ak sa prejavia, môžu spôsobiť pálenie pri močení, žltý až zelený výtok z pohlavných orgánov a bolesť v podbrušku. Syfilis sa na začiatku prejavuje bezbolestným vredom na pohlavných orgánoch, ktorý počase zmizne. V druhom štádiu sa objavujú kožné vyrážky, horúčka a únava. Genitálny herpes a HPV spôsobujú kožné prejavy ako bolestivé plusgiere, pálenie a genitálne bradavice. HPV môže predstavovať zvýšené riziko rakoviny. AIDS sa spočiatku neprejavuje žiadnymi príznakmi, no neskôr spôsobuje únavu, chudnutie, časté infekcie a zväčšené lymfatické uzliny. Ak sa u teba po pohlavnom styku objaví niektorý z týchto príznakov, neváhaj a čo najskôr vyhľadaj lekára. Včasná liečba môže zabrániť vážnym komplikáciám. Tento projekt bol realizovaný s finančnou podporou Úradu vlády Slovenskej republiky, Úradu splnomocnenca vlády pre rómske komunity.